Vítam vás v ďalšom našom podcaste. Úvodom sa chcem veľmi pekne poďakovať za vašu priazeň a spätnú väzbu, ktorú sme dostávali k predchádzajúcej časti. A ďalší sme si pripravili opäť s kolegom s Martinom Lichým. A v tomto dieli sa zľahka pozrieme na udržateľnosť a trošku podrobnejšie na zelené budovy, alebo teda green buildings. A to z dôvodu, že veľmi často dostávame dopyty na certifikáty LEED alebo green, ktoré nie sú úplne správne označenie. A práve z tohto dôvodu sme si pozvali pani Petru Fischer, ktorá je sustainability konzultant v spoločnosti Ruby a je v podstate odborníčkou v danom fachu. A ona nám povie, čo sa pod týmto pojmom udržateľnosti alebo sustainability skrýva. Teda úvodom, pani Fischer, povedzte nám niečo o sebe a ako ste sa dostali vlastne k tejto tematike udržateľnosti. Tak dobrý deň, moje meno je Petra Fischer, pracujem v podstate v oblasti udržateľnosti už okolo 8 rokov. Vyštudovala som environmentalistiku na Prírodovedeckej fakulte a vodné stavby a vodné hospodárstvo na stavebnej fakulte. Vlastne je to také spojenie v podstate ochrana životného prostredia a stavebníctvo. Vždy som sa venovala životnému prostrediu, lebo vždy ma to zaujímalo. Zaujímala som sa taktiež o architektúru a stavebníctvo, tak toto je zrovna taký dobrý prienik týchto dvoch oblastí a vlastne k udržateľnosti som sa dostala takým spôsobom, že najprv som robila energetické modelovanie, ktoré je tiež súčasťou energetických certifikácií, o ktorých sa budeme dnes tiež rozprávať. A vlastne certifikáciám LEED, BREEAM a WELL sa teda venujem už 8 rok. V dnešnej dobe sa čoraz častejšie začína skloňovať výraz udržateľnosti. Čo si pod tým má bežný človek predstaviť? Tak pre výraz udržateľnosť je taká veľmi pekná ako keby poučka alebo definícia a udržateľnosť je nejaký cieľ, súčasťou ktorého sú procesy na dosiahnutie aktuálnych cieľov, bez toho, aby boli ovplyvniteľné budúce generácie a naplňovanie ich cieľov a potrieb. Ale v podstate udržateľnosť je v konečnom dôsledku minimalizovanie vplyvov na životné prostredie. V našom prípade je to teda minimalizovanie zásahov stavebného priemyslu alebo výstavby na životné prostredie a činnosti ľudí. Ako k tejto téme pristupuje Hilti? No, ja by som si tak len premietol ten pojem udržateľnosti sám pre seba. Ja si to predstavujem ako niečo, ako takú zodpovednosť k budúcnosti. A keď sám o sebe rozmýšľam, tak ja neviem, my sme doma vylúčili PET fľaše, kupujeme veci, ktoré majú čo najmenší obal, kde sa dá, tam chodím pešo. To sú také malé drobnosti, ale asi späť k otázke. Čo Hilti? Hilti je korporácia a my ako korporácia sme si dali taký svoj záväzok, kde celosvetovo by sme mali byť CO2 neutrálni už v tomto roku. Ale je to v rámci toho skópu 1 a 2. Potom máme ďalší cieľ, kde by sme chceli zahrnúť aj celý dodávateľský reťazec a tam sa dostaneme v roku 2050. Takže ten plán je smelý. A my ako Hilti Slovensko, ako jedna z viac ako 120 krajín na svete, k tomu pristupujeme tak, že obmedzujeme vlastne produkciu tých škodlivín a ako najjednoduchšie sa to dá zobraziť. V tejto chvíli my máme asi 32 elektrických aut. Čiže sme vymenili spaľovacie motory za elektrické auta. K tým elektrickým autám môžem pridať súvisiacu záležitosť, ktorá vyplýva z fleet managementu, pretože my bežne dodávame našim zákazníkom stroje, ktoré oni používajú isté obdobie časové a ako náhle sa tie stroje ešte dajú použiť aj ďalej, tak ich prevezmeme, skontrolujeme a posunieme ďalej do škôl. Takže zasa pomáhame vychovávať ďalšie generácie v tom, aby využívali tie technológie tak, ako by sme mali a aby sme dosiahli vlastne tú zelenú budúcnosť. Dobre, jednou časťou udržateľnosti sú v podstate aj zelené budovy alebo tzv. Green buildings. Čo to presne znamená? Tak zelené budovy sú v podstate, ako sme si už hovorili o tej udržateľnosti, tzv. Udržateľné budovy a tie
tieto udržateľné budovy vieme špecifikovať akými 4 základnými piliermi, ktorými sú voda, vzduch, energia a materiály. A takisto, ako sme si hovorili o udržateľnosti, tak tieto udržateľné budovy by mali mať teda nejaký minimálny vplyv na životné prostredie. A z pohľadu týchto 4 pilierov sa snažíme pri udržateľných budovách minimalizovať spotrebu zdrojov, medzi ktoré teda patrí spotreba energie, spotreba vody, zlepšovanie kvality ovzdušia, používanie napríklad alternatívnych materiálov, tak ako to robí napríklad aj Hilti, a celkovo teda minimalizovanie dopadu tej budovy na životné prostredie a zlepšenie lokality, v ktorom sa tá budova nachádza. Akým spôsobom sa hodnotia tieto budovy? Akým spôsobom sa posudzujú, či patria do tých udržateľných alebo nie? Tak na posudzovanie takéhoto typu budov existujú rôzne systémy alebo nástroje. Ako som už spomenula, medzi tieto systémy patrí celosvetovo uznávaný certifikačný systém, napríklad LEED, WELL alebo BREEAM. LEED je v podstate, LEED a WELL sú americké certifikačné systémy, ktoré zastrešuje LEED, Americká rada pre šetrné budovy, WELL zastrešuje International Well Building Institute a napríklad možno pre Európu zaujímavejší z hľadiska tých štandardov lokálnych je BREEAM, ktorý zastrešuje BRE, je to v podstate taká britská obdoba Americkej rady pre šetrné budovy, ktorá vlastne poskytuje tento typ certifikačného systému. Takže keď niekto po nás dopytuje green certifikát alebo LEED certifikát, tak to nie je certifikát, ale v podstate je to spôsob tej certifikácie, keď to uvediem na pravú mieru. Dalo by sa povedať áno, že je to certifikačný systém, na základe ktorého vlastne tá certifikačná autorita, ktorú som spomínala, vydáva v konečnom dôsledku ten LEED, WELL alebo BREEAM certifikát, ktorým sa vlastne dá ako keby charakterizovať, že táto budova spĺňa nejaké parametre udržateľnosti. Existuje týchto certifikačných systémov viac, máme nejaké lokálne, potom sú aj nejaké, dajme tomu, že štátom stanovené certifikačné systémy, alebo nie je to ani certifikačný systém. Napríklad poznáme tzv. Preukaz energetickej náročnosti budovy, takže existuje tých prostriedkov na určenie toho, že či tá budova je nejakým spôsobom šetrná alebo udržateľná mnoho. Ktorý z týchto certifikátov alebo certifikačných systémov sa používa najviac na našom území, keď sa bavíme o Česku a Slovensku? Tak z mojej skúsenosti aj vlastne s tým, ako ja pracujem, s tým, čo pracujem, tak ja by som povedala, že aktuálne najpopulárnejší je certifikačný systém LEED, ale v poslednej dobe, ako vlastne stúpa záujem aj širokej verejnosti o životné prostredie a najmä aj o komfort ľudí v prostredí tých budov, lebo vlastne ten komfort ľudí často v poslednej dobe bol zanedbávaný, tak sa dostáva do popredia nový certifikačný systém WELL, ktorý bol v podstate, ktorý vznikol v roku 2014 a týchto budov je zaregistrovaných aktuálne veľmi málo na českom a slovenskom trhu, ale záujem o tieto budovy stúpa, takže takým spôsobom k tomu aj pristupujú investori, že sa zaujímajú viac teraz aj o ten certifikačný systém WELL. Vieme si povedať, aké sú zhruba kritériá na to, aby tá budova spadala do týchto udržateľných budov, alebo teda zelených budov? Tak tých pilierov u certifikačného systému LEED a WELL je 10. Mierne sa medzi sebou líšia, aj keď ten certifikačný systém je pomerne rovnaký. U toho systému LEED tam sú hlavne tie kritériá, ktoré som už spomínala, ktoré sa týkajú vody, ovzdušia, energií, materiálov a podobne. A rovnako sú tieto piliere aj u WELL, ale tam ešte potom vstupujú v podstate do hry ďalšie piliere, ktoré sa týkajú tých užívateľov budovy a sú to piliere, ktoré sa nazývajú mysel alebo komunita. Vieme si dať nejaký príklad toho, ako napríklad čo konkrétne musia vydokladovať? Napríklad, čo sa týka teda tých základných pilierov udržateľnosti v vzťahu k životnému prostrediu, tak tam napríklad investori alebo už potom jednotlivé projekty a projekčné týmy musia napríklad znížiť spotrebu využívania množstva pitnej vody, čo sa napríklad aplikuje takým spôsobom, že sa využívajú nejaké armatúry na zníženie prietoku vody a vlastne takýmto spôsobom sa to dokladuje certifikačnej autorite, na základe ktorej sa udelujú nejaké body. Tých bodov môže byť až 120 a vlastne na základe množstva dosiahnutých bodov potom ten projekt alebo budova získava určitý level certifikácie, ktorý môže byť v podstate od levelu silver cez zlato až po platinum.
A čo sa týka potom toho well, aby som uvedla aj nejaký príklad, čo sa týka vlastne tých užívateľov tej budovy, tak napríklad v dnešnej dobe je veľmi moderná na Slovensku aj v Čechách tzv. Multisport karta, takže ak spoločnosť zavedie napríklad pre užívateľov alebo svojich zamestnancov takýto benefit, tak aj na základe toho môže získať nejaké body vlastne k tomuto certifikačnému systému. Tým pádom existujú certifikáty EPD alebo VOC. Vieme povedať, že čo tieto certifikáty obsahujú? Tieto certifikáty, ako ste spomenuli, EPD a VOC, sú jednou z mnohých súčastí aj toho certifikačného systému LEED. Používajú sa taktiež aj na získanie bodov do certifikačného systému BREEAM. Jedná sa o certifikáty vlastne jednotlivých materiálov, ktoré sa využívajú počas výstavby na tom projekte. Volá sa to v podstate z anglického prekladu Environmental Product Declaration. To sú tie EPDčka, ako ste spomínali, s ktorými aj vy v rámci Hilty pracujete, za ktorých využitie v tom projekte je zase opäť možné získať nejaké body. Hruba v konečnom dôsledku v systéme LEED je možné na základe využívania týchto certifikátov získať až 6 bodov, čo v podstate je celkom veľa, keď sa to tak premietne vlastne do tých možných 100 až 120 získateľných bodov. A sú to v podstate produktové certifikáty, ktoré ako keby transparentným spôsobom komunikujú užívateľovi alebo v podstate investorovi alebo akémukoľvek človeku, ktorý kupuje tieto materiály alebo produkty, že sú v podstate šetrné k životnému prostrediu. Čo sa týka tých VOC, aby som na to nezabudla, tak z anglického prekladu Volatile Organic Compounds sú to nejaké prchavé organické látky, ktoré sa nachádzajú v nejakých materiáloch alebo aj v produktoch, ktoré vlastne nejakým spôsobom môžu znižovať kvalitu vnútorného prostredia alebo ovzdušia a tým pádom nejakým negatívnym spôsobom zasahovať aj do zdravia užívateľov alebo vlastne ľudí, ktorí sa nachádzajú v tej budove. Takže takýmto spôsobom sa snažia buď investori alebo stavebníci navyšovať komfort tých užívateľov a takisto aj prostredie vnútorné tej budovy a takisto aj z životného prostredia celkovo. Akým spôsobom participuje Hilty na Green Buildings? Boli tu spomínané nejaké certifikáty? Vieme aj nejako iným spôsobom ovplyvniť Green Buildings? No, pokiaľ sa jedná o certifikáty, tak ako ste spomínali, ich máme k dispozícii. Ja ich neviem teraz vymenovať úplne všetky, lebo my máme rozdelené úlohy u nás a každý si urobí tú svoju jednoducho a dokonale. A keď sme dostávali požiadavky na certifikáty konkrétne, či už VOC alebo EPD, tak s tým starosti neboli žiadne. Ale súčasne sme raz za čas dostali požiadavku, doložte nám certifikát LEED alebo certifikát BREEAM. Teraz sa pozerám na produkty Hilty, ktoré my na tú stavbu počas tej výstavby, keď sa budova stavia, ktoré dodávame. A tá odpoveď niekedy nie je jednoduchá, ako vysvetliť to tomu človeku, ktorý to od nás žiada. A preto ja by som na toto sa vás opýtal opätovne, len aby sme toto tak trošku upratali, lebo keď si predstavíte, ja som teraz jednoduchý dodávateľ materiálu, ktorého sa niekto opýta, že dodaj mi certifikát LEED, alebo BREEAM, alebo WELL, alebo čokoľvek takéto. Ako sa správať v takejto situácii? V podstate je to možno ako keby taká neznalosť toho certifikačného systému, vzhľadom na to, že tie certifikačné systémy sú veľmi komplexné, je tam veľa bodov, do toho procesu vstupuje veľa zainteresovaných osôb, od už investora, cez architekta, projektantov, dodávateľov, stavebníkov. Vy ste v podstate jeden z dodávateľov a tým, že je ten proces taký komplexný a nemôže každý vedieť všetko, od toho som tu napríklad aj ja, aby som vlastne pomohla celým týmto procesom a vlastne prepojila všetky tie zainteresované strany. A vlastne z tej neznalosti toho procesu vzniká napríklad to, že investor alebo nejaký klient môže po vás chcieť v podstate ten LEED, BREEAM alebo iný certifikát. V podstate s čím vy úplne pomôcť ako jeden z dodávateľov neviete, lebo je to v podstate certifikát, ktorý sa týka celej tej budovy alebo toho konkrétneho projektu a nie len toho jedného alebo x výrobkov, ktoré vy dodávate. Takže v podstate vy môžete pomôcť zabezpečiť v podstate systém alebo certifikát LEED alebo BREEAM alebo iný tým, že vlastne dodáte tomu vašemu zákazníkovi, klientovi alebo developerovi nejaké produkty, ktoré vy teda dodávate, ktoré budú mať jeden z týchto certifikátov, ktorý je požadovaný tým samotným systémom LEED, BREEAM, WELL alebo iným.
Takže takýmto spôsobom vy ako spoločnosť alebo jeden z dodávateľov viete pomôcť získaniu tohoto certifikátu. Rozumiem, ďakujem. Môže mať z toho taký pocit teraz, že každý ten projekt, ktorý sa dnes stavia, už má v rámci štruktúry takú pozíciu, ako je vaša? V našich zemepisných šírkach to zatiaľ úplne bežné nebolo, ale stáva sa to stále ako keby bežnejšou súčasťou na tých projektoch. Moja teda pozícia je najmä vo vzťahu teda k tým environmentálnym certifikátom, keď to môžem tak zjednodušene nazvať, ktoré sme už spomínali, alebo aj vo vzťahu, ako ste spomínali, ten Scope 1, 2, 3. To sa týka vlastne protokolu o uhlíkovej stope, aby som ešte možno tak ľudí, ktorí sa v tom úplne nevyznajú, čo to ten Scope 1, 2, 3 znamená, na základe Greenhouse Gases štandardu, tak vlastne tento Sustainability Consultant, čo je v podstate moja pozícia, tak zastrešuje informácie z rôznych tých oblastí, tej udržateľnosti, legislatívy a tých požiadavkov buď jednotlivých certifikačných systémov alebo tých konkrétnych prvkov udržateľnosti, o ktoré má ten investor alebo developer záujem. Takže vlastne táto pozícia sa stáva stále ako keby bežnejšou súčasťou na tých konkrétnych projektoch. Čiže vy ste vlastne tým profesionálom, ktorý by si odo mňa nepýtal Green Building certifikát, ale jednoducho vedel by, čo je potrebné do celkového hodnotenia tej budovy. OK, super, ďakujem. Keď ja sa pozriem ešte na to, čo Hilti dokáže, tak my veľakrát rozmýšľame tak vopred a chceli by sme napríklad jeden z cieľov zredukovať množstvo odpadu, ktoré sa vytvára počas výstavby. A my to dokážeme takými rôznymi spôsobmi a jeden z nich je, že sa zapájame do toho procesu celého toho projektu ako takého stavebného už v čase dizajnu, kedy my dokážeme navrhovať riešenia, ktoré obmedzujú vlastne buď množstvo materiálu, alebo potom použitie materiálov, ktoré sú vhodné práve k dosiahnutiu toho certifikátu, o ktorý má ten investor, väčšinou je to investor, o ktorý má záujem. Ďalšia možnosť je, použiť spôsob prefabrikácie, niečo predpripraviť, znovu obmedziť odpad, znovu skrátiť čas výstavby a takýmto spôsobom ovplyvňovať celkový proces, tak aby sme dosiahli tú svoju zodpovednosť, aby sme jednoducho zachovali tú planetu pre naše deti a vnúkov. A teda otázka z toho asi vyplýva, že či odpady nejakým spôsobom ovplyvňujú tú udržateľnosť alebo tú zelenú budovu. Existuje taký v podstate jeden trojuholník priorít, a to teda poviem po anglicky. Je to z anglického refuse, reduce a recycle, čo znamená vo vzťahu k odpadom odmietnúť, znížiť alebo potom teda recyklovať alebo znovu využiť, čo je v podstate tiež jeden z tých pilierov princípov tých udržateľných budov, ktorý sa týka konkrétne materiálov. Je to veľmi teda dôležité začať s tým, že nevytvárať odpad. V druhom rade sa ho snažiť redukovať alebo nejakým spôsobom už vytvorený odpad recyklovať, čo teda v podstate robíte aj vy tým, že ten odpad sa snažíte minimalizovať, alebo následne aj to, že využívate nejaké už recyklované materiály alebo tie materiály sa dajú opätovne zrecyklovať. Tým pádom, ako som spomenula, že je to v podstate jeden z tých pilierov tých udržateľných budov, tak je to aj súčasťou požiadaviek tých certifikačných systémov. Zníženie množstva toho odpadu, alebo ak už tie odpady vznikajú, tak sa ich snažiť nejakým racionálnym spôsobom recyklovať alebo znova využiť. A keď sa na to pozriem teraz ako menej zainteresovaná osoba, akým spôsobom dokážu v podstate dodávatelia vydokladovať to množstvo odpadu? Na to je asi nejaký systém? Je na to určite systém, aj napríklad počas výstavby, kde vzniká veľké množstvo aj stavebného odpadu, tak ten stavebník alebo investor má nejakú zmluvu alebo dohodu vlastne s nejakou spoločnosťou, ktorá nakladá s tými odpadmi. Tam sa vedú nejaké denníky alebo protokoly o množstve zlikvidovaného odpadu, o spôsobe likvidácie toho odpadu, aké auto, kedy a kam napríklad odviezlo ten odpad. Takže takýmto spôsobom sa to dá vydokladovať
a dá sa to napríklad aj porovnať k nejakej porovnávacej teda základnej hladine, akým spôsobom by bol napríklad za normálnych okolností nakladané s tým odpadom alebo za okolnosti, že by neboli využité nejaké recyklované materiály alebo že by ten odpad zrecyklovaný nebol alebo bol by zhodnotený nejakým iným spôsobom a v podstate tam sa nejakým percentuálnym spôsobom dá vyjadriť v podstate ušetrené množstvo tých materiálov alebo zrecyklované množstvo odpadu. Ja z tých certifikátov si spomínam na pár takých drobností, ako tie naše produkty, ako sú kotvy alebo také tie oceľové záležitosti, oni vždycky obsahujú nejaké percento, sú tu tak desiatky percent vždycky recyklovaného materiálu. Používame kufret, keď si predstavíte ten taký starý známy kufríky Hilty, tak oni sa vždycky zbierajú späť a my ich znovu meleme a používame vlastne opätovne. Dodávame potom späť na trh. Mali sme jedno také obdobie, keď sme company report balili práve do takých dosiek, ktoré boli vytvorené z týchto kufríkov. Čiže nachádzame stále spôsoby, akým spôsobom vrátiť ten materiál na trh alebo vôbec do toho prostredia, do spoločnosti, tak aby sme ho použili niekoľkokrát. Toto je super nápad. Síce sa to napríklad nedá použiť ako jeden z tých bodov, napríklad lead certifikačného systému, kde je v podstate nakladanie so stavebným odpadom, ale napríklad týmto spôsobom sa dá aj znížiť tá uhlíková stopa na základe toho GHG protokolu, o ktorom sme sa rozprávali, čo je aj v súčasťou v podstate buď nejakých inovácií, alebo jedným z bodov toho certifikačného systému buď dať si vypracovať protokol o uhlíkovej stope, alebo znížiť uhlíkovú stopu v nasledovných rokoch, alebo získať buď uhlíkovú neutralitu alebo negativitu, čo je v podstate jedným z vašich cieľov. Takže to sú veľmi dobré kroky na ceste k uhlíkovej neutralite, alebo teda možno negativite do budúcnosti. Keď to tak celé jemne uzavrieme, čo v konečnom dôsledku prináša mne ako investorovi to, že bude mať zelenú budovu? Tak investorovi to v prvom rade prináša dobrý pocit z toho, že ochraňuje životné prostredie, že zlepšuje to prostredie tých užívateľov, ktorí budú využívať tú budovu a zároveň teda, aby sme nehovorili len o tom dobrom pocite, tak to v podstate zhodnocuje budovu, ktorú si ten investor postaví a zároveň mu to šetrí aj financie, ktoré by vynaložil napríklad na spotrebu energie alebo zdrojov, ako je voda. Takže v konečnom dôsledku aj finančnú úsporu a čo sa týka toho zhodnotenia alebo nadlepšenia hodnoty tej budovy, tak v podstate tá budova má pre ňoho aj vyššiu cenu. Tá budova je zaujímavejšia aj pre nejakých nájomníkov potenciálnych alebo klientov, ktorí by si buď tie priestory chceli prenajať alebo zakúpiť, takže v podstate aj zvýšená hodnota tej budovy a zlepšenie marketingu v neposlednej rade v dnešnej dobe vzhľadom na to, že tá široká verejnosť, ako som už spomínala, sa začína vo veľkej miere zaujímať o životné prostredie, o svoj komfort, takže aj zvýšený záujem verejnosti o takýto typ budov. Zo skúsenosti sa stáva, že už máte také tie dojmy alebo pocity, že tí nájomníci hľadajú presne tento typ budovy, že vyžadujú ako keby, aby tá budova bola zelená? Paradoxne, možno sa budú ľudia čudovať, ale napríklad v Poľsku, vo Varšave je teraz veľmi populárny systém WELL a investori a už v podstate ako keby si dávajú robiť certifikačný systém WELL na každú svoju novo postavenú budovu, lebo nájomníci toto majú už vo svojom štandarde, aby mala to novo postavená budova minimálne teda certifikát WELL kvôli tým svojim zamestnancom, lebo im to naozaj prináša veľké množstvo výhod a veľké zlepšenie toho komfortu v tom prostredí, v ktorom budú teda pracovať, lebo predsa len 8-hodinová pracovná doba, to je 1/3 dňa stráveného v práci, tak ľudia sa veľmi zaujímajú o to, v akom prostredí teda strávia ten svoj drahocenný čas. Takže áno, narastá ten tlak a aj zo skúsenosti teda by som mohla povedať, že sa zaujímajú o to ľudia stále viac a viac. Možno, že až exponenciálnym radom stúpa ten záujem verejnosti o takýto typ budov. To je práve ale na jednej strane dobré, že sa posúvame vpred a vieme na základe toho povedať, že kam alebo akým smerom sa uberá teraz vlastne celá tá doba v rámci Česka a Slovenska, že čo nás čaká v budúcnosti, čo sa týka týchto certifikátov alebo teda certifikačných systémov. Super je to, že nielen je ten tlak inštitucionálny alebo politický na zlepšenie v podstate tej kvality alebo toho stavu v stavebníctve, ale aj
záujem tej verejnosti, že ľudia majú v podstate, je to možno také trošku egoistické, že sa zaujímajú sami o seba, ale v konečnom dôsledku s tým aj v podstate chránia životné prostredie a aké sú výhliadky do budúcnosti. Zaznamenali sme takú miernu krízu v stavebníctve, ktorá mala v podstate taký efekt, že sa navýšili ceny stavebných materiálov, takže by som povedala, že investori si budú musieť možno v dohľadnej dobe aj priškrtiť opasky a niekde možno ubrať, ale možno by sa dalo povedať, že toto je taký ten najjednoduchší priestor na to, že kde by sa dalo ubrať, čo sú práve tie certifikáty, ale tým, že je tam stále ten inštitucionálny tlak verejnosti a tlak na základe tej klimatickej krízy, tak si nemyslím, že zrovna toto, aj keď je toto najjednoduchšie, nebo je ten priestor na uberanie, čo sa týka toho prostredia výstavby, takže si myslím, že záujem o tie udržateľné budovy, zároveň o tie certifikáty alebo nejaký iný systém environmentálneho vykazovania, či už ESG alebo CSRD sa bude teda stále zvyšovať. A keď si predstavíte len vôbec ten market, ten československý, lebo tam ste aj vy doma, aj my tam tomu rozumieme, dokázali by sme si tak povedať, že povedzme, že za posledných niekoľko rokov, aký pomer takých tých zelených budov sa postavil? Tak certifikačný systém LEED funguje zhruba od roku 1995 a certifikačný systém WELL, keď porovnám tieto dva, je pomerne nový, ten je od roku 2014. Tak v Českej republike a na Slovensku, v Českej republike je pomerne viac teda aj registrovaných, aj certifikovaných projektov. Oni sú trošku ďalej ako my, viac sa tam aj stavia, možno sú aj trošku rozvinutejšie, čo sa týka toho stavebníctva, je okolo 180 registrovaných a certifikovaných budov. Tých certifikovaných je zhruba 1/3 z toho celkového množstva a na Slovensku, keď to porovnáme, je okolo 60 registrovaných a certifikovaných budov, takže je to zhruba možno 1/3 na Slovensku v porovnaní s Českou republikou. Tak dúfame, že budeme sa snažiť dohnať Českú republiku. Tak ale už nie sme ďaleko, lebo však ich je len 2-krát toľko. Trošku ešte by sme mohli pretlačiť na pilu na Slovensku. Dobre, keď to zhrniem, tak na záver, prečo práve Hilti sa venuje téme udržateľnosti? Nech spravíme nejaký záver z toho, že prečo práve my ako spoločnosť Hilti sa snažíme robiť kroky k udržateľnosti. Že čo to prinesie nám ako spoločnosti? No, ak sa nemýlim, tak stavebníctvo ako také produkuje okolo 30% vôbec CO2 na celosvetovo. Z celosvetovej produkcie, keď tak upravte ešte približne, kde to percento je. Neohľadom úplne takto štatistiky, ale približne myslím, že môžu, že to áno. Čiže ten dopad je veľký a keďže my sme toho súčasťou, tak je len prirodzené, že nás to zaujíma. A keď to spojíme potom s tou zodpovednosťou, tak ako to mne hrá vlastne tá udržateľnosť v hlave, tak je len prirodzené, že vykonáme všetko možné preto, aby sme zlepšili svoju budúcnosť, aby sme zlepšili budúcnosť nášho stavebníctva a my možno všetci traja môžeme byť len hrdí, že sme toho súčasťou. Takže smelo do toho. Ja by som ešte dodala, že veľmi sympatizujem s vašim prístupom a dúfam, že do budúcnosti budú mať podobný prístup aj ďalšie spoločnosti, ktoré sa zaoberajú buď výrobou alebo čímkoľvek iným, čo sa týka stavebníctva, nielen stavebníctva, alebo všeobecnosti, že ten prístup k životnému prostrediu a k našej planete bude zodpovednejší. Zatiaľ to tak vyzerá, že by to tak mohlo byť, tak snaď sa budeme nejak spoločne uberať týmto smerom a zlepšovať sa. Ja ďakujem veľmi pekne vám, pani Fischer, aj kolegovi Martinovi za to, že sa zúčastnil tohto podcastu a že sme sa pokúsili vám aspoň trošku vysvetliť, čo je za certifikáciou a teda spôsobom certifikácie Green a LEED a čo všetko sa za tým skrýva a čo je potrebné dokladovať.